Mladé talenty v hre na elektrickú a basovú gitaru sa nedávno stretli v Nitre na celoslovenskej súťaži. Aj keď išlo o prvý ročník, organizátori sa tešili záujmu a predovšetkým veľkému počtu mladých talentov. Lákadlom a inšpiráciou bola určite aj prítomnosť špičkových hudobníkov Juraja Buriana a Juraja Grigláka. Objaviť, podporiť a inšpirovať bolo heslo modernej interpretačnej súťaže, ktorá dala priestor mladým hudobníkom ukázať svoju odvahu a talent. Elektrická gitara je veľmi populárny nástroj, ale v rámci tej akademickej pôdy to vyučovanie nie je nejako etablované ešte. To znamená, že snažíme sa spopularizovať vyučovanie elektrickej gitary a medzi učiteľmi aj práve táto súťaž vlastne a smerovať k tomu, aby sme sa nejako stretli tí učitelia. Do súťaže sa prihlásilo 23 žiakov umeleckých škôl z celého Slovenska. Na to, aby ukázali to najlepšie, čo v nich je, mali dve skladby. Zahrala som od Nirvány jednu z ich najznámejších pesničiek a potom ešte jednu z povinných skladieb od Stinga. Rozhodla som sa prihlásiť kvôli tomu, že chcem určite vidieť, ako hrajú ostatní basgitaristi na Slovensku. Prišiel som tam s dosť náročnou skladbou, dlho som trénoval a vyplatilo sa, no. Sa mi páči aj tieto workshopy, čo teraz prebiehali s týmito dvomi gitaristami. Veľmi ma to posunulo, naučil som sa nové veci. Hovorili sme o tom, že ako si treba pestovať ten hudobný vkus, aby nezabočil do niečoho, do nejakej moc do komerčná, podľa týchto kritérií estetických, myslím, našich dnešnej doby. Je človek aj rád, keď po skúsenostiach dlhoročných vidí záujem. To nazval, že ako prežiť ako muzika a vlastne ponúknuť nejaké jednoduché praktické rady do muzikantského života, lebo strašne veľa informácií v dnešnej dobe, sme zavalení informáciami a človek musí selektovať naozaj tie dôležité veci. Opäť sa rozbehol kolo.